Jeho bohatej histórii sa budeme venovať neskôr. Veľkokritická vinná cesta je občianske združenie, ktoré spája ľudí aj firmy, ktoré pracujú s vínom. Tých zhruba 10 vinárstiev, ktoré tu nejak aktívne pôsobí, dokáže ponúkať veľmi dobrú a kvalitnú škálu vín. Sú tu zastúpené odrody, nielen staršie, ale vlastne aj novošľachtence, ktoré sa tu u nás vyskytujú, najmä na skúšovnej stanici Úksup Dolnej Plachtince. Môžem spomenúť odrody ako Breslava, Nóri a Rhône, Dunaj, čiže stretnete sa tu aj s vínkami, ktoré možno až tak veľmi dobre zatiaľ nepoznáte, ale o chvíľu môžu sa stať súčasťou nášho života. Také nejaké naše hlavné projekty sú v prvom rade koštovka vín na hrade Modrý kameň. Odhadujeme, že nám došlo nejakých 2000, možno viac návštevníkov. Popri hrade Modrý kameň môžu návštevníci regiónu navštíviť ešte kláštor v Bzovíku, s ktorým sa spája najstaršia písomná zmienka o pestovaní hrozna a výrobe vína v našom regióne. Chceme to teda vlastne spájať aj s kultúrnym dianím v našom regióne. Môžeme spomenúť hontiarsku paradu, ktorá sa bude konať v letnom mesiaci, v auguste, kde sa tiež bude vlastne vinná cesta prezentovať. No a také zaujímavosti nášho regiónu sú nejaké pivničky, nazývajú sa tu na hajlochy. A práve tí naši členovia, nejaké menšie rodinné vinárstva, ťažia z toho, že dokážu tým svojim návštevníkom ponúknuť veľmi atraktívne pivničné priestory, veľmi atraktívne regionálne vína, ktoré nikde inde nenájdete. Pri prehliadke neobyčajných miestnych pivníc sa prenesieme do dôb avarov, mimochodom veľkých milovníkov, no i nepriateľov vína. Ich kultúra totiž neodporúčala piť víno, pretože kvôli nemu často prehrávali vojny. Že by prvá prohibícia v dejinách? Nachádzame sa v údolí želovských pivníc v areáli. Máme tu okolo 80 pivníc. Sú to stredoveké pivnice z dôb avarov, dajú sa povedať, z ranného stredoveku. Sú vytesané volá sa to po maďarsky homokö, nejaké pieskové kamene. A museli kopať generácie, pretože sú veľmi sú tvrdé. Táto pivnica má okolo 13 až 14 stupňov, takže tu je dobrá klíma. A dá sa vidieť, že vystupuje tá pleseň, ktorá je vhodná na zretie vína v sudoch. Cladosporium celare. Čierna nepatogénna pleseň bez zápachu dokáže v pivnici čistiť vzduch a hrá aj dôležitú úlohu pri regulácii jej vlhkosti. Ak je vzduch privlhký, pleseň prebytočnú vodu nasaje. Naopak, v prípade suchého vzduchu ju do pivnice uvoľní. Vinári to veľmi dobre vedia a tak sa jej prítomnosti vždy tešia. Najnovšie výskumy preukázali, že steny pivníc sú kolonizované aj penicilínovými či aspergilovými plesňami. Som veľmi netradičný vinár, som začal robiť víno v čiernych rýbezlí s medom. Strýko robil medovinu, ja som mal 3 hektáre rýbezlí, tak som tieto dve veci spojil. Hľadal som nejaké receptúry na internete, nič som nenašiel, tak som zistil, že som možno jediný výrobca na celom svete. Postupom času to začalo chutiť, najmä ženám, má vysoký obsah železa a vitamínu C a ženy majú nábeh na nízky tlak a chudokrvnosť a pomáhalo im to víno. A preto som veľmi netradičný vinár, lebo sa zo mňa stal pivničný diagnostik, lebo keď prichádzajú návštevy, tak vidím na tých ženách, ktorá má nízky tlak alebo ktorá je chudokrvná. Pán Oravec sa nielen stará o zdravie našich žien, ale aj pre kuchárky má zaujímavú radu. Mám taký špeciálny recept. Začal som robiť bažanta na víne, na suchom rýbezliovom víne, kvôli tomu, že má lepšiu arómu a nevysušuje sa to. Nevysušuje sa to mäso. Lepšie ako hroznové víno, pretože po ňom ostáva mäso fialové a má chuť po tom ťažkom víne, červenom, dá sa povedať. A viete, aká musí byť pivnica, aby vínko vydržalo čo najdlhšie? Dobre zamknutá. Na južných svahoch Krupinskej
pahorkatiny sú hektáre a hektáre krásnych viníc. Ak do nich vkročíte, tak vás upúta pôda. V Opatovskej Novej Vsi je napríklad červená pôda, terra rossa. S takou sa stretávate v Taliansku i vo Francúzsku. Červená pôda, a to je zaujímavé, rodí sa na nej i biele víno. Biele i červené. Dominantné sú tu dve odrody. Jedna druhá hovoria dvojjazyčne. Riesling rínsky vonia po lipovom kvete i po mede. V suchej, polosuchej i polosladkej podobe. Sú však ľudia, ktorí dávajú prednosť rulandskému modrému. Vraví sa, že rulandské modré z tejto oblasti vonia po slivkovom lekvári. Poviete si, k takémuto vínu si dáme slivkový koláč. Nemusí to byť pravda. Ja by som bol za to, aby sme si naliali rulandu do pekného pohára a pili ho len tak. Hlinité a piesočnaté pôdne zloženie krupinskej ipelskej pahorkatiny v spojení so suchou mikroklímou stredoslovenskej vinohradníckej oblasti umožňujú okrem samorodákov pestovať aj ušľachtilé odrody viniča. Medzi typických reprezentantov regiónu patria burgundské biele, burgundské šedé, Riesling rínsky, Tramín červený, Frankovka modrá a burgundské modré. Že na fľašiach slovenských vín nenájdete označenie burgundskej odrody? Je to pre ich geografickú ochranu. Burgundsko je predsa vinohradnícka oblasť. Všetky naše burgundské odrody sú zapísané v listine registrovaných odrôd pod svojím pôvodným názvom. Na etiketách fľaší slovenských vín sa objavujú pod tradičným označením rulandské alebo medzinárodným označením Pinot. Rulandské modré z Opatovskej Novej Vsi získalo jedno z najprestížnejších ocenení na regionálnej výstave Hontiansky súdok. Je vyrobené z odrody burgundské modré. Kvalite výberu z Hrozna ročníku 2011. Aby sme mohli naplno vychutnať jeho vlastnosti vône a chute, musíme ho predtým preliať do karafy. Dekantácia vína, alebo preliatie do karafy, je jedna z najstarších činností somelierov. Robí sa pri červených vínach, bielých vínach, dokonca aj pri šumivých vínach z viacerých dôvodov. Prvým dôvodom dekantácie je v prvom rade oddelenie depotu vyzrážaných solí kyseliny vínnej, po prípade farby červeného vína, ktoré vzniklo v starších ročníkoch alebo vo vínach, ktoré sú nefiltrované. Zátka je v poriadku. Druhou alternatívou pre dekantáciu červeného vína je svojím spôsobom otvorenie aromatiky, sviežosti a ovocnosti, najmä v mladších ročníkoch, ktoré boli nedávno uložené do fliaš a je treba zintenzívniť a otvoriť ovocný buket. Ďalšou dôležitou časťou pri dekantácii je navínenie degustačného pohára, ale aj karafy, do ktorej sa víno bude prelievať. Skontrolujeme čistotu vône. Víno je v poriadku. A prelieme ho do karafy. Cieľom tohoto navínenia je zabezpečenie dôsledného kontaktu vína s karafou, ale zároveň aj odstránenie prípadných nečistôt, ktoré sa dostali do karafy. Dekantačné karafy môžu mať rôznu veľkosť a tvar alebo objem v závislosti od typu vína, ktoré do nich budeme prelievať. Dekantáciu robíme nad sviečkou, ktorá je dôležitým a veľmi výrazným prvkom pre kontrolu čistoty pretekajúceho vína. Opatrné zapálenie sviečky sa nerobí nad stolom, ale na boku, aby dym zo zásenej zápalky neovplyvnil aromatické vlastnosti prostredia. No a pristúpime k samotnému preliatiu, to znamená červená fľaša vína, burgundské modré alebo Pinot Noir, pomaličky sa prelieje do karafy po vnútornej strane s tým, že plameň sviečky nám umožní perfektnú kontrolu čistoty pretekajúceho vína. Pre niektoré ročníky vína, ktoré dlhšie zreli v archívoch, sa môže stať, že počas dekantácie sa časť depotu posunie do hrdla fľaše. Vtedy je možné dekantáciu prerušiť, napríklad takto, pomaličkým zastavením. Nechať usadiť sediment opäť na dno fľaše. Pokiaľ sme dôkladne preliali víno, tak môžeme samozrejme zabezpečiť naliatie hosťom a prebehne samotná degustácia, čiže môžeme skontrolovať kvalitu a čistotu vína. Prevzdušnenie do karafy otvorilo buket tohoto nádherného granátovo-červeného vína s ľahkým tehlovým odtieňom. Vôňa sladkých jahôd a moruší pripomína začiatok leta na záhrade.
Ovocná, pomerne harmonická, zamatová chuť je zdôraznená ľahkým tanínom a príjemnou kyselinkou. V záver do chute patrí hlavne kakaovému bôbu s výrazným tónom horkej čokolády. Burgundské modré podávame do kalichov objemu 500 až 600 ml v tvare širšieho otvoreného balónu. Umožňuje sa tým zdôrazniť ovocnosť vône a delikátnosť chute. Podávame ho pri teplote 15 až 17 stupňov Celzia k pečenému mäsu, ľahkej úprave zveriny, krémovým hrybovým omáčkam a takisto vynikajúco ho vychutnáte pri kombinácii s domácou syrovou hrudkou z lokálnej syrárne v Dolných Plachtinciach. Na moje prvé stretnutie so samorodákmi si pamätám na dvore vo vinohrade alebo v pivnici u starých rodičov. Delavéru so slizovitou pevnou dužinou sme žuli ako deti namiesto žuvačiek. Mala jazminovo-bazovú vôňu a výraznú kyselkavú chuť. Pestovali ju na pergole. Starý otec v čase oberačiek z nej prihodil pár bohatých priehrští k pyšným strapcom veľtlínu. V tej dobe nás na škole učili o škodlivých účinkoch samorodáku. Rozpor medzi teóriou a praxou sa potvrdil bezprostredne po ochutnaní mladého vína. Vyhrávali sme s ním všetky lokálne súťaže a ja som pod tlakom vinárskej moderny mlčal o našej tajnej receptúre. Podobne ako moje spomienky na detstvo ostáva stále živý samorodák v čarovnom vinohradníckom honte. Doplňa vynikajúco chuť miestnych špecialít. Dobrú chuť! Prečo by som si ja nevypila? Však som si ja na to zarobila. Na tom našom chlieve môj muž o tom nevie. Liter vína, liter